Marcel, ľudí nezbieraj, len plišaky. Ale k Pelikánovi musí prísť Tučniak ako inak. Upresním tú informáciu. Sadni si na Pelikána. Teraz môžeš, tak nacúvaj, dobre, si tam, drž, už sa nehýb, už sa nezdvíhaj ďalších plišakov. Dobre. Na Pelikána, skoro sa mi niečo odlepilo. Hovoriac o tej výrobe, tak tvoja mamina rodila pri pesničke Je to vo hviezdách, je tak? Tak to ja neviem, to si ja nepamätám, Pico, vieš? Tak to spomínala teda. Ona to teraz spomenula, ale dôležitá otázka je, či ten pôrod bol tým pádom veľmi dobrý alebo veľmi zlý. Ako namáhavý. No, a pôrod je príjemná vec, podľa mňa. Tiež si myslím. Ja neviem. Nevieš, ako prebiehal ten pôrod. To je dosť dôležitá informácia, keďže cestou na pôrodnú sálu počula Je to vo hviezdách. Bol to pôrod so šťastným koncom. Ale myslím si, že určite to bol ľahký pôrod. Keď počúvala tú pieseň. Ty si žiadny pôrod nepredviedol, bol to skvelý spevácky výkon. Ďakujem. Ak sa nemýlim, tak to potvrďte prázdnou SMS-kou na štvorčísli 9930. Toto je Marcel Berki. Ja len rozmýšľam teraz, keď Palo hovorí, že vieš, že tá jeho skladba bola taký podporný prostriedok na také aktivity, že či to nebolo tak, že ježiš, hrajú háberu, poďme robiť niečo iné. Ja skoro rozmýšľam, že kvôli čomu som včera u teba videl, že si kúpila novú kompiláciu Týmu, ale to tiež nechajme tak. Vráťme sa ešte do rokov výroby, konkrétne aj československé hity boli veľmi populárne, ale o tom až o chvíľu. Takže nejaké si predstavíme. Z rokov 1977 začneme tebou, kolega. O chvíľu sa vidíme. Po prestávke. Stále sledujete Slovensko hľadá Superstar a dnes sa zaoberáme rokmi narodenia našich súťažiacich aj našich moderátorov, konkrétne tento model. A toto je z roku 77, Modus. Anglicku fičal punk, v Amerike disco, u nás bola líra a všetci mali úsmev vďaka tejto pesničke. Mimochodom práve dnes všetko najlepšie Meky Špírka na 55. narodeniny, gratulujeme. Všetko dobré, Meky Špírka. Čo sa týka rokov narodenia našich súťažiacich, tak tie sú také, ja neviem, ako sa na toto tancuje, neviem, čo má to robiť. A to boli tvoje roky, vieš, ja som mladá. Už sa, drahá. Ale textuj pri tom hlavne, vieš? Dobre, poďme na rok 1991. V tomto krásnom roku sa narodila rovnako krásna a talentovaná Vierka Berkiová. Tak naša Beri ostala tak jemne dojatá, celkom pochopiteľne, tak kým sa vy dojímaš, ja poviem, že vy ešte stále hlasujete a hlasujete v priebehu celého dnešného programu, pretože už zajtra bude rozhodnutie. Ty si sa rozhodla, že budeš spievať pesničku zo svojho roku narodenia 91. Veľmi si sa smiala na tej dokrutke. No, bolo to vtipné, no som. Áno? No som tam bola taká malá. No teraz si obrovská, to je úplne zmena. Tá sieťka sme na tie koliare, aké mi boli veľké. Tak... To boli časy. Vtedy sa museli inak takéto veci, toto je veľmi pekné, ale boli aj všelijaké horšie záležitosti. Ty si dobre dopadla v rámci tvojho výberu oblečenia, aj pesničky. Whitney Houston, Emotion. Dobre hovorím? Áno. Tak poďme na to. Vierka Berkiová spieva práve v tejto chvíli. Ide týmto smerom. Môžeme povedať, že v roku 1991 z výrobných pásov zliezol posledný Trabant. Boli to také autá, ktoré veľmi smrdeli, ale boli veľmi obľúbené. Aj my sme mali, strávila som v ňom detstvo. Teda mali sme aj byt. A potom napríklad v roku 91 sa už bezpečne začal rozpadať Sovietsky zväz a rôzne krajiny začali vyhlasovať svoju nezávislosť. A tak sa nám zmenila aj geografia. Tu je Vierka Berkiová. Vierka, hop na stoličku. Tak si utržila aj trošku kritiky. Ale to k tomu patrí a dnes je prvý finálový večer a keď tu niekto spomínal nejakú ukričanosť, nepamätám si už jeho meno, tak my by sme chceli teraz počuť pozitívnu ukričanosť v prospech Vierky Berkiovej. Ďakujem veľmi pekne. A rozhodne si myslím, že šťastím kričia aj tí, ktorí kritizovali tvoju angličtinu, lebo v tejto pesničke bola úplne perfektná. Aj tí Angličania ti každé slovo rozumeli. To si píš. Ďakujem. A ešte vieš čo, ja som sa pomýlila, to bola Mariah Carey a nie Whitney Houston, takže to ja som všetko spravila. Vierka Berkiová má SMS-kové číslo 9941 a čaká na vašu podporu. Vierka!
Tomáš, nič si z toho nerob, vieš, jeden deň je slnečného, jeden deň je búrka, porota proste vybrala si dnes z teba. Oni to tak zvyknú, niekedy majú svoje dni. Len nechcem z toho robiť koncert na želanie, ale tu vidím, že Tommy urob Delfína. To má nejaký Aha, už som pochopil. Super. Dobre, ty si najstarší z finalistov. Urobom Roža. No tak sa pozri na mňa, to ti stačí, nepotrebuješ toho nejaký zvuk. Už dobrú hodinku. Si najstarší, robíš nejakú psychickú podporu tým deťom okolo seba? Keď máš 25, vieš, Ja myslím si, že nikoho netreba podporovať, je to úplne OK, každý je OK, si myslím. Aj ty si OK. Áno, a dúfam, že si ma východ nedá. No, nielen východ, ale celé Slovensko. Ja to Slovensko. takto otočím. A tomu celému Slovensku odkazujeme, že tvoje SMS-kové štvorčíslie je 9935. A toto je, dámy a páni, Tomáš Krak. Ďakujem. A my keď sa tak vraciame do rokov narodenia, aspoň tých našich, tak my sme sa obaja narodili v Československu. V Československej socialistickej republike. Ja som sa narodila v roku 1980, o 2 roky skôr ako Tomáš Krak. A jemu posielate SMS-ky, všetkým posielate SMS-ky, nám nie. Ale my sa tiež pretlačíme naše roky narodenia a čo sa sere hudbu. Tak a už o malú chvíľu zatiaľ si urobte takú malú prestávku. Ahoj. Dobrý večer vám prajeme, Zinke Bajkspláre, my ešte stále sledujete Slovensko hľadá Superstar. Dnes sa zaoberáme rokmi narodenia. Ja som sa narodila v roku 1980, kedy Lenka Filipová spievala Zamilovanú. Aj vtedy sa rodili deti, tak smiem prosiť Čo? tancovať. Lebo toto bola taká malá predohra v tých časoch. Ale nie, drahý. Najprv zložíme Rubikovú kocku. Z hlavy. Aktuálny hit roku 80. Áno, vtedy vznikla Rubiková kocka. Ak mal niekto ešte nohavice z môjho roku, tak ste mali ďalší čas na rozopínanie. A ďalší problém, ako to celé potom nejako uzavrieť. Tak rok 1980 bol dávnejšie ako ten... Ďakujem za tanec. Ako ten rok, kedy sa narodil ďalší súťažiaci. Je to rok 1990. Vtedy sa narodil Michal Chrenko. My tu už stojíme s Michalom Chrenkom, jeho priatelia o ňom život debatujú, o tom, ako sa mu tu určite dobre vydarí. Tvoja mamina je taká pekná. Zlatá je veľmi. Veľmi je zlatá. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Mami tam sedí, som videla mami aj s veľa ľuďmi v červených tričkách. Ty máš celý taký veľký fanklub zorganizovaný. No jasné, oni sú z Vrábele, ja pozdravujem Vráble, ahoj. Áno, odtiaľ je Michal Chrenko, to môžeme povedať. Môžeme ešte niekoho pozdraviť? Jasné, ja som veľmi rada, že si zhovorčivý, lebo sa aj viac usmievaš, viac rozprávaš, to sa nám páči. Ja by som chcel pozdraviť všetkých vojakov, ktorí sú teraz na vojenskom cvičení na Lešti, potom moje konzervatórium v Topolčanoch, kde študujem, a úplne všetkých ľudí, ktorí mi držia palce a ktorí mi veria. Ďakujem. Dobre, tieto pozdravovania sme mali už v semifinále, ale Michal bol vždy taký mlkevejší, takže dnes mu to tu odpustíme. Michal, ideš spievať konečne, prvú slovenskú vec dnešného večera. Bude to od Petra Naďa, poďme sa zachrániť. Áno, tak ťa teda posielam. Michal Chrenko ide spievať. 1990, to je rok, ktorý sme si teda predstavili po hudobnej stránke v tej slovenskej verzii, to predvedie o chvíľu Michal, ale napríklad Madonna sa vybrala na turné s takými tými špicatými podprsenkami a napríklad ešte v tom istom roku aj Milli Vanilli museli priznať, že nikdy nespievali naživo, ale len na playback a museli vrátiť všetky svoje ceny. Takže to sa napríklad udialo v hudbe. U nás v hudbe sa bude diať to, že ide spievať Michal Chrenko, poďme sa zachrániť a Peter Naď.